Novú plochodrážnu sezónu v Žarnovici otvorili medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Vydarené preteky, vydarené počasie, len pretekári, hádam po zime, zabudli jazdiť. V nedeľu sa hodne padalo. No nie je to úplne normálne, je to aj tým, že aj iní pretekári majú, dá sa povedať, prvé preteky za sebou. A je to ešte v takom štádiu, že nie sú dostatočne vyjazdení z toho titulu aj tie pády, lebo na dráhu nemôže povedať nikto nič, to dráha naozaj bola ako stôl. Z 27 prihlásených pretekárov pre zranenia, poruchu alebo pre neudelenú akreditáciu ku koncu pretekov jazdilo aj s náhradníkom 22. Snažili sme sa urobiť takú pestru štartovnú listinu, ale kvalitatívne vyrovnanú. Myslím si, že sa nám to šťastie podarilo. Škoda, že tam niektorí jazdci sa včera zranili, alebo teda boli tam nejaké tie problémy s federáciami a tak ďalej, takže museli sme to na poslednú chvíľu niektorých vymeniť, ale ja si myslím, že diváci si prišli na svoje, lebo preteky to boli dramatické, bolo veľa pádov, veľa súbojov a tak ďalej. Jednoducho úvodné preteky sezóny bývajú vždy väčšinou také, že chalani nie sú ešte rozjazdení a podobne, takže aj tých pádov bolo hodne. Slovenské farby v týchto pretekoch hájil Patrik Búry, David Pacelaj, Jakub Válkovič, Michal Danko a Ján Mihálik. Chlapcom sa nie veľmi darilo. Michalovi Dankovi sa hneď v prvej jeho jazde pokazila motorka a viac už nenastúpil. A v tej istej jazde bol Paťo Búry pre spôsobený pád vylúčený a tieto body mu už potom chýbali až do konca. No, dosť mrzí. Pokazilo mi to pretek, nepostúpil som do finále a včera som bol na majstrovstvách Maďarska a začalo to podobne až na to, že som nepadol, ale dotkol som sa pásky a skončilo to veľkým happy endom, tretím miestom majstrovstiev Maďarska. No dneska bohužiaľ chýbajú mi asi dva bodíky a to bolo z tej prvej jazdy. No. Môžeme sa len poučiť a nikto to schválne nespraví, takýto pád. Len sa tomu nejako vyvarovať, trošku dotrénovať, trošku pojazdiť a ono to bude dobré. Z našich sa Paťovi darilo najlepšie. Aj keď dvakrát prišiel do cieľa ako prvý, nazbieral celkovo 14 bodov, čo stačilo len na 7. miesto a do finálovej jazdy sa teda už nedostal. David Pacelaj získal 10 bodov, Jakub Válkovič 7, Janko Mihálik 4 a Michal Danko ani bod. Dnešnými pretekmi sa taký týka našich výkonov, tak som spokojný s Patrikom Búrim, aj keď tú prvú jazdu pokazil, ale ušlo mu v finále prakticky o 2 body, takže celkom obstojne. Nejaký pokrok urobil Válkovič, bolo vidno nejaký progres, potešil ma takisto Pacelaj, ktorý nazbieral 10 bodov. Vidno, že tí chlapci sa vylepšujú, čo sa týka jazdy, čo sa týka štartov, lebo tam bol najväčší problém. Ešte stále nemá prekonaný tento problém Mihálik a to vidno aj na dnešnom výkone, že z našich chlapcov je najhoršie na tom výkonnostne. No a v podstate na to, že to bol prvý pretek u nás doma, lebo už niektorí absolvovali preteky v Maďarsku, tak som celkom spokojný. Vo finále sa nakoniec stretli Rus Gafurov, Čech Holub, Ukrajinec Mielničuk, Maďar Tabaka a Slovinec Ivačič. Táto jazda sa vydarila Magošimu, ktorý získal stupienok s číslom 3. Na druhý sa postavil Ukrajinec Stanislav Mielničuk, no a na najvyšší stupienok a majster Slovenska pre rok 2018 sa stal Čech Zdeněk Holub. No je to super, majster Slovenska, senior krásny. Dneska to krásne vyšlo všechno, počasí super, dráha krásná, 6 kol finále je teda fuška, ale super zážitek. Sme trošku prekvapení, aj keď samozrejme nikto nepochybuje o kvalitách Zdenka Holuba, ale rátalo sa určite, boli tam aj väčší favoriti, ale zase to len potvrdilo to, čo sme hovorili už pred pretekmi, že 10-12 jazdcov má reálnu šancu na titul, takže som rád, že to nakoniec takto dopadlo a teším sa na ďalšie preteky.